Zaujímalo vás niekedy, prečo sa modrá farba vyskytuje v prírode zriedka? Prečo napríklad nemáme modrého psa, leba, opicu alebo medveda? Najprv je potrebné vedieť, ako vzniká farba objektov. Jednoducho povedané, slnko ako zdroj svetla obsahuje všetky vlnové dĺžky viditeľného spektra, čiže obsahuje všetky farby. Keď svetlo dopadne na objekt, niektoré vlnové dĺžky svetla sa absorbujú a iné odrazia. Farba objektu závisí od toho, ktoré vlnové dĺžky svetla sa odrazia a tú farbu naše oči vnímajú. Napríklad červené jablko je červené, pretože absorbuje všetky ostatné vlnové dĺžky svetla a odráža len červené svetlo. Prečo je modrá farba tak vzácna? Je to spôsobené tým, že je veľmi málo prírodných modrých pigmentov. Väčšina modrých objektov získava svoju farbu nie kvôli pigmentu, ale vďaka štruktúre, ktoré manipulujú s tým, ako svetlo dopadá na povrch. Čo znamená, že keď uvidíte modrého motýla, perie páva, modrého vtáka, tak v skutočnosti nie je modrý, ale iba ich povrch manipuluje so svetlom a vytvárajú modrý odraz. Čo môžete poznať podľa toho, že modrá farba žiari viac ako ostatné farby.